30-15 je. To neprešlo. By to spadlo sem. No to nerátame, veď musí ísť cez sieť, nie popod. 0, ideme druhý servis, poďme. Ale to je normálne, Samko. Veď ako to sa hrá vonku, bude slnko, bude vietor, aj poprší občas. Druhý servis. Štyridsať 15. Hop. Out. 40-30. Hop. Jedna 0.